Milé dámy, ale aj páni, ideme sa dnes pozrieť na to, aké držanie tela najčastejšie spôsobuje, že máme vrásky na krku, uvoľnený krk, ochabnutý krk, preťažený v zadnej časti, uvoľnený v prednej časti. Takže najčastejším problémom býva to, že hlavu nosíme zvesenú. Že ju máme častokrát v predklone a nie je to pre nás úplne dobré a výhodné, kvôli tomu, že hlavu, keď máme príliš dopredu, tak krk trpí preťažením v zadnej časti a uvoľnením v tejto prednej, kde ale kývače hlavy sú tiež veľmi, veľmi preťažované. Naproti tomu platyzma je veľmi ochabnutá. Takže ideme sa pozrieť dnes na túto tému krku a spodnej kontúry. Poďte si chytiť najprv ramenné pletence a urobiť takéto krúžky, poriadne krúžky ramennými pletencami. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne, tak. A teraz zostávajú stále dlane položené na ramenných pletencoch a pôjdeme hlavu vyťahnuť dohora a jazyk vyťahnuť ku stropu, takže vlastne bude takýto zohnutý. Taký, že nebude tak, ale proste pôjde čo najvyššie hore ku stropu. Držíme 10 sekúnd. Uvoľníme. A znova pokrúžime 3 krúžky. Tak. A vyťahneme jazyk na 10 sekúnd dohora čím vyššie. Uvoľníme. A tretie opakovanie. Raz, dva, tri. A hore hlavka. Aj s jazykom. Výborne. A uvoľníme. A teraz vzadu premasírujeme zadnú časť krku. Aby bola uvoľnená, aby tam nebolo preťaženie. Uvoľníme si aj tú oblasť, ako nám vlastne končí lebka a potom je tam to takéto mekšie tkanivo. Tak práve v tejto oblasti býva častokrát napätie. Takže si ho prstami premasírujeme. Nádych, výdych z jednej časti, z druhej. A ešte palcami poriadne zatlačíme na koniec lebky z tejto spodnej časti a to tak, že začneme za uchom, predýchame a postupne pomaličky prejdeme až do strednej časti. Nádych, výdych, zatlačame tlakovejšie, hej? Nádych, výdych. Tak, výborne. Jednou dlaňou si prichytíme hlavu a druhou časťou si spravíme takto V-čko s prštekom a pôjdeme do dola. Popri stavcoch takto do dola. Krásne. A teraz ešte určite sa pozrieme aj na kondíciu kývačov hlavy. Takže sval, kývač hlavy, toho vidíte ako toto je on, toto je on. Tak ten si teraz pôjdeme chytiť. Zoberieme si taký kožno-svalový záhyb. Chytíme si tento kývač hlavy a pokývame hlavu na jednu stranu, na druhú, na jednu, na druhú. Hop, uvoľníme a prejdeme na druhú stranu. Chytíme si opäť kožno-svalový záhyb a pokývame hlavkou na jednu stranu, na druhú. Výborne. A ešte raz to isté na každú stranu.
Super, a dokončíme druhú stranu, čiže si chytíme presne tento sval, kývač hlavy. Výborne. Spodnú kontúru si pôjdeme ešte prejsť aj takýmto, ako keby zaštipcujeme, že vlastne vytvoríme si háčiky z prstov a dole nám budú palce držať spodnú kontúru. Čo je však veľmi, veľmi dôležité, je, aby hlava bola v predĺžení chrbtice. Aby vlastne nebola padajúca dopredu alebo nejako tak, ale aby vlastne hlava bola naozaj vyrolovaná v predĺžení chrbtice a brada jemnúčko zatiahnutá ako krku. Aby nebolo tak, to nie. Aby nebolo tak, to tiež nie. Ale proste vyrolovaná hlava smerom hore a jemne pritiahnutá brada ku krku. Jemne. A v tejto pozícii, v tejto zdravej posturike môžeme masírovať. Čiže háčiky z prstov a pomalinky, veľmi pomaly masírujeme spodnú kontúru. Dávame si záležať na pomalosti práve preto, lebo v nej je tá väčšia kvalita toho pohybu. Čiže jeden pohyb a ideme ešte 4. Veľmi, veľmi pomaly. Masírujeme bradový sval, ktorý býva častokrát príliš preťažený, príliš tuhý. Pomaličky uvoľňujeme stuhnuté svalové obaly. Výborne. A takto ešte 3-krát prejdeme tú spodnú kontúru. Takže opäť. Pomaličky. V pomalosti je tá kvalita. Výborne. A ešte 2-krát. A potom vlastne, keď idete ten pohyb, tak môžete dokončiť až tuto popred ucho. Dobre. Pomaličky ešte 2-krát. Máte čas. Oddychujte, užívajte. Tak. A posledný môžete ísť úplne najextrémnejšie, pomaly. Naozaj skúste vnímať to, čo masírujete. To je to veľmi dôležité. Aby ste to vnímali, aby ste to cítili, aby to nebolo len také rýchlo, rýchlo mám to. Ale aby tie tkanivá si naozaj stihli všimnúť, že sa jej venujete. Krásne. A teraz si ešte túto spodnú kontúru takto preštipkáme. Prejdeme takýmto preštipkaním aj bradu. Brada je sval, ktorý sa častokrát príliš presiluje. Takže takto prejdeme. A nevynecháme určite ani žuvacie svaly. Lebo to prispieje celkovo aj k tomu takému uvoľnenému, sviežemu výrazu. To robte čo najčastejšie, ako sa dá. Aj denne sa venujte uvoľňovaniu žuvacích svalov, lebo to je sval, ktorý je naozaj extrémne, extrémne silný a jeho uvoľnenie vám pomôže nadobudnúť svieži výraz vo výraze. Nebude taká zaťatá tá sánka. Nádych, výdych. Krásne, ešte trošku. Tak, a teraz už vyhladkáme celú tvár do stran. Ešte 2-krát. Tak. A máme. Krásny deň. Užívajte.